Takže čaute, kým ja Tak asi ne. Kým ja prežívam túto zombičú apokalypsu, vy sa pozeráte na toto video a je tu so mňou môj... To ti trochu nevyšlo. A je tu so mňou Playrovec. Ja to tam nevedel vyskočiť. Playrovec. No takže, jak ste si už možno... My sme trošku dosť hrali za kamerou, takže vidíte, máme tu už aj Nejaký ten domček. mini domček, jak máme tu aj dosť vecí. Jak ste si určite všimli, je to Crafting Grid Official. Obidvaja máme Vares verziu a ja mám to Steam Benta. Keď vám bude moc vadiť, že má toho Benta ale moc a budete to písať pod video, tak ja si ho potom zmením. Keď tak. Vidíte, to je copyright. Môžete teraz písať, čo je to copyright. Idiot. A budeme asi hrať túto sériu vlastne, lebo my sme Budeme hrať dosť často tento server. Áno, Budú videa... Ticho buď! Budú vychádzať dosť často, takže môžeme ísť na výpravu asi, nie? Ale aby ste si tak všimli, ja mám oveľa lepší počítač ako on, takže budeme sa striedať v točení, raz točím ja, raz točí on a keď budem točiť ja, určite budete mať bez lagov úplne, že Určite budete mať pri mne lepší obraz. To určite. No dobre, ticho, ideme na výpravu. No fajn, ale Ľudia, ideme na výpravu. Pozrite, čo ja mám, to nemá. Ha! čo? To je môj mikrofonik. Takže čaute ľudia, ja som Rosnička. S ktorým nevieš narábať a trepne si to... Ja som Rosnička ľudská, mám 59 rokov a ako môžete vidieť, prežívam aj ja zombie apokalypsu. Na tom nebe slniečko môže byť tak asi 50 stupňov. Vyžaduje také slovko, ktoré sa si nehovorí. Môže byť teraz 50 stupňov, bolo oblačno, stromy rastú, môžete vidieť, čo je leto, prepáčte, jar. A počkať, a Maťo, ty nemáš texture pack? No, tak, máme aj taký nový texture pack, čo tu je. Ja ho budem používať, nie na Maťovi, či ho chce používať. A no, teraz všetko. Ja sa moc v Minecrafte nevyznám, môžem sa opýtať, čo je to texture pack, či čo to je? No, texture pack to je, ako všetko vyzerá. Vidíte, aký on je? Jo, aha, už viem. Áno, to sme skúšali pred natáčaním, ale mne sa to moc nepáčilo. Tu niekto je. OMG, tam niekto je. To sú zombíci, Maťo. Ale tam bol normálny hráč. Nepoužívaj moje meno, prosím ťa, používaj moje meno v hre. Rite, fajn, a skúri. Dobre, Playrovec. A videa budú, vlastne túto Ascolit môže točiť iba 10 minútové videa, ale ja... Jakže 10 minútové, to dopovedal, že 10 minútové, lebo ty musíš na 15 minút ísť, áno? Nie! Akože ja môžem točiť aj 30 minút, áno? Tento výberkám je obmedzený, že do začiatku môžeš točiť iba 10 minútové videa. A to ako to? Ja som si to nastavil, more. Ale to nedáš inak na YouTube. Ale čo by som to nedal na YouTube, more? No tak sa vsadilo, čo chceš. A to je jedno, video bude neviem koľko minútové. Však ja som si to kúkala a môže tam byť aj 405 minút, áno? 405 minút. A potom... No poď už, ideme hľadať suroviny. A potom po 15 minútach ja na chvíľu asi odídem, alebo dá túto Ascolit strich. Ešte nevieme, lebo ja si musím nachystať veci na strich. Dáme, že 3. Áno, strich, extrého. A ja som dal strich. No, pre vás to bude potom... Ty si dal teraz strich? Vtedy, keď si povedal strich. Kto povie slovičko strich, tak má strich. No a... Takže nepovedal. A potom vlastne pre vás to bude 1 sekundové, ja sa budem musieť celé nachystať do školy, čo je teda aj nuda. A čo si viete. No však a poďme už, nekecaj okolo toho, ideme. Môžeme a v točení videí sa budeme striedať. Áno, to si už povedal 250 krát. Dajme počítať. Poďme. Potom Jejo, aká zelenkavá trávička. Vidíte,
Rosnička ľudská sa vrátila, slnečko nám zapadá a je vidieť, že je jar, pretože tu je... Kde si? Maťo, chcem... Askoli, kde si? Chceme niečo ukázať. Dole som. Dole? Ty sú... Kde? Dole, pri zombíkovi. Na chodníku? Vieš, ja sa na kvartu. Potom portovanie tu funguje. Áno, však sme multiplayeri. Si tak. A pozrite, je tu to pekne. Som mu udobral krv. Jak vidíte. Si pána, jak sa mi krúci hlava. Ja padnem na hlavu, more. Vidíte, tak to vyzerá odobranie krvi. No, môžeš to ísť vrátiť. Ešte sa mi... Ľudia, pomoc. Ja prežívam zombie apokalypsu. A keď po vás ide 250... Rád za mnou, Maťo, rád za mnou s pištolou! Keď po vás pôjde 250 zombíkov, tak to už... Maťo, za mnou bol rád Tak to až- pištolou. On to vystrelil. Môžete hovoriť až vtedy, že je to ťažké. A kde si, môžem vedieť? No v tvojom dome? V mojom dome? Však som vedľa teba. No, lenže ja to mám tak blbo spravené, že ťa nevidím. Dám si vodičku, dochádza mi. Fotku? Čo poviete, dáme strich? Ok, tak dáme strich. Kody? Vítame vás pri počasí. Rosnička ľudská predpovedá na dne si zamračené. Bude niekedy oblastmi aj pršať. Áno, oblastmi. Ako môžete vidieť, je tu so mnou aj Jožo Godzilla, ktorý nemá moc vecí, preto som to hrával za kamerou. Maťo, to točíš alebo strich? Točím. Ty si idiot. To musíme vypípať. Kody na premium účet som umiestnil na letisko. Rýchlo bežte. What? Sorry ľudia, na chvíľu nám to padlo. Padlo. A my sa vrátime k počasiu. Dobrý deň! Ja som ľudská, dneska nevidím žiadne slniečko. Aha, tam už vychádza, dobre. Tak dneska bude prepačte, zachádza. Tak noc bude oblačná. Sorry ľudia, padá to jak... neviem čo, takže... Strich! Dobrý deň, ja som Rosnička ľudská a vrátila som sa. Dnesná noc bude veľmi chladivá. Miestami budú padať zombíci a môžu vás aj zabiť. Pozor! Hej, premium umiestnil na letisko, chlapče, poďme na letisko. Nemám jedlo. Poď rýchlo. Ja sa zabijem. Nezabíjaj sa. Ani ja nemám jedlo. Ale mám plný hunger bar. Poď za mňou. Ja mám letisko. Presne viem, kde je. Pozrieme sa, či ten debil ide za nami. Nejde. Ja mám 65 vody. Iba. Jo, soda. Kámo, vypitá. Tu volá do bol, neber to. Neboj sa, ja ťa ochránim. A potom budeme točiť aj videá z Hexy. Tu sme sa dohodli. Možno. Určite. No, choď na to letisko, rýchlo. No, odbočili sme s ním smerom. Nie, letisko je týmto smerom. Skoro ten Apple zobereme, to sa nám hodí. Peťo? Prepačte, playerovec? No. Chceš jesť? Ne. Ok.
Zombíky. Čo? Zombici? Tak ich pozabíjaj, ne? Však zombici. Nechce sa mi. Našiel si už to letisko? Áno. A ja? Kamo, ja idem do toho domu to vyčoriť. Help! Maťo, asi to mám. Čo? Nejaký pasepart bal. Ok, choď to zaniesť domov, bude to ono. Ale keď je to kód na prémiu, to je silné. Áno, je to kód na prémium. Mám pílu. A myslím, že aj po tebe niekto strieľa. To není po mne. Ja mám cereal Mám box. dve fľaše a mám tu nejakého hráča. Nejakého hráča? No tak choď domov. Ja Nie, mŕtvého už iba. Aha. Áno, Čo? Áno. ono tu je VIPčko. No tak choď home. Som tam, fuj, mám pensavu, a to, čo je toto Basset-Park Val? Ukáž, hoď mi to. Tu. Čekaj, neviem. Diváci, ak by ste vedeli, čo to je, pozrite sa ešte raz na to. Base Park Val. Napíšte nám, my nevieme, čo to je. Ja som našiel niečo takéto podobné, len sa to ináč volalo. A boli to akože nejaké dvere, len som nevedel, jak to umiestniť akože na dvere. Ktorý ti niekto po nás strieľa, kámo. Nechoď von. To není po nás. Tak nechoď von. Doky sme v Reske. Súťaž, kódy na premium účet som umiestnil na letisko. Hej, a máš ten premium účet, ten kódy? No však to bol na tom papieri možno. Aha. No lenže jak ho otvoriť, kámo? Ešte. Alebo keď tak nám napíšte ešte pod video, čo by ste chceli natočiť. Čože? Čo? Už to niekto našiel. Si aktivoval premium účet. O! Nevychádzaj! Som vedel do pary. Teba zabiehnem. Rosnička ľudská. Zabijem. Dobrý deň. Ako som predpovedala, cez noc padali zombíci a zomrelo na to 1800 ľudí. Padali aj vražebné výstrele, ktoré nás skoro mohli zabiť. Áno, presne tak, počujete dobre. Nás mohli zabiť. Máte koľko už počíme? Neviem, koľko točíme, okolo 15 minút to bude. Tak S týmto by som sa s vami lúčila, Rosnička ľudská. Zatvor! Máte tak dáme rozlúčku v našom Kámo, ide volať po nás, to ešte musíme dotočiť. Ja mám jedno HPčko, kámo. Odkiaľ? To musíme ešte dotočiť, on do mňa strelil cez okno. Ho! No, ja som si zobral pištol, ja... Ne, nechoď von. Neskúš výjsť. Ale veď ja som zobral tú extra No pištol. a čo, on má lepšiu pištol. Hej, skúsiš skapať, skúsiš. Ty. Ani nevychádzaj, on je tam. To je debil. Vidím ho, on je v tom oproti nás dome. Vráť to tam. Ja viem, kde je Maťo. Vráť to tam. Ja idem po ňom. Ja si Vráť to zoberiem... tam. Však ja si zoberiem... Už som to tam vrátila, tá motorovka je moja. Dobre. Yes. Ok, tak s týmto by sme sa s vami rozlúčili. Čusák. Prepačte, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie, tak si naserte do huby. Čaute. Pozdrav, nie? No tak ja idem klam, takže... Čus, bus, autobus. Teraz. Čusák, ľudia. Ahojte.